Ahojte priatelia, aktuálne počúvate novú epizódu podcastu Horskí vlci, ktorou vás bude sprevádzať Peťo a Miloš a súčasne aj Viktória, ktorá je naším hosťom. A takto dopredu prezradím, že Viktória je chatárkou na chate pod hrbom, takže Viktória, ja ťa nebudem vítať takto, pretože si u seba doma takzvané, takže ja som rád, že si prijala pozvanie ku nám do podcastu. Môžeš kľudne pozdraviť aj našich divákov, pretože budeme vysielať aj na videoformát. Dobre, najprv by som chcela vám poďakovať a privítať vás, že ste prišli k nám na chatu pod hrbom a zároveň pozdraviť teda divákov. Áno. Ďakujeme. Áno, takže veľmi pekne ďakujeme za pozvanie. No a Miloš, my si ešte dáme takú zahrievaciu otázku, ako to robíme každý podcast. Čo máš nové za tie 2 týždne, pretože tie 2 týždne ubehli ako voda. Stabilná zahrievacia otázka, ktorá musí byť, ale jasné. V tomto prípade mám nejakú novinku, ktorú musím spomenúť a je to nová kamera. Si predstav, že už som s tým robil aj zopár záberov a naozaj sa mi podarili, čo som rád. Doteraz som nechával videoprodukciu kľudne iba na teba. Teraz som si povedal, že skúsim urobiť nejakú produkciu aj ja. A celú túto produkciu môžem vykonávať vďaka spolupráci so spoločnosťou Extrém. Nebudem v tom sám, hurá. Nebudeš v tom sám, presne tak. Ale povedz mi aj ty, čo pripravuješ nové a povedzme to rovno aj Viktorke. Vieš čo, ja som sa teraz tak pohol s videami, ako sa naposledy sme sa rozprávali, že som mal takú stagnáciu v rámci leta, tak tentokrát som sa pustil do tých videí na YouTube akože s veľkou vervou, tak by som to nazval. Značky, z Tesku českém som urobil, nejaké shorty, keď sme napríklad short som robil, keď sme boli si preberať tie medaile za grupeto cyklovýzvu a tak ďalej. Rozstrihané mám ďalšie videá, no teraz sú to s Viktóriou, čo budeme robiť, to je ďalšie video, ktoré bude slúžiť samozrejme ako podcast pre horských vlkov, takže bude toho dosť, tak ti poviem. Roboty ako na kostole, alebo premostím to, použijem taký oslý mostík, že roboty ako na chate. Viktorka, ďakujeme ešte raz a ja musím povedať, že ďakujeme, že sme mohli takto prísť za tebou a porozprávať sa a prosím ťa, skús nám povedať pár takých základných informácií o chate, aby naši poslucháči alebo naši priatelia, ktorí toto pozerajú a počúvajú, aby vedeli, kde sa nachádzame, aká je tá chata, akú má históriu, kedy vznikla a tak ďalej. No, tak nachádzame sa na chate pod hrbom, ktorá je situovaná na severnom brále hrbu, severnom brále vrchu Hrb. Tak. Je to vlastne situované v Poľane, ktorá je chránená krajinná oblasť. Potom je to vlastne pri obci Ľubietovej najkračšia prístupová cesta z časti Čelienec, kde po skratkách to máte tak 35, niekde po ceste 50 minút. Zapotili, teda minimálne Miloš sa tam dneska zapotil. Tak, riadne. Vlastne išli po skratkách. Skratky sú strmšie, áno, tak... Ale to ešte do toho vstúpim. Ja som pôvodne myslel, že nepôjdeme od toho Čelinca, ale že pôjdeme až z Ľubietovej pešo. A musím povedať, že ak pôjdete, tak kľudne choďte až na ten Čelinec, tak sa to volá. Lebo ja som zastavil v Ľubietovej a taká pani tam vykladala nejaké veci pred domom a ja som si pamätal, že to je Vlčinec. A teraz som zastavil pri tej pani a hovorím, prosím pekne, ja hľadám taký ranč Vlčinec. Taký tu my nemáme. Hovorím, chcem ísť na chatu pod hrbom. Dobre, idete, choďte rovno. Tak takto nejako sme sa k tomu dostali. Až keď som prišiel k tomu ranču až Čelinec, tak som sa to dozvedel. Jasne, že poďme sa naspäť ku tej chate. Máme tu poznámku, že Miloš vlastne niekde našiel, že bola vyhoretá tá chata niekedy. A súčasne bola predtým aj v súkromných rukách iného majiteľa, čo všetci turisti veľmi dobre poznajú, ktorí chodia Rudnú magistrálu, ktorí chodia sem z Ľubietovej. A vlastne Viktória je nová chatárka na chate pod hrbom, za čo fakt veľmi pekne ďakujeme, pretože keď túto chatu vlastnil predošlý majiteľ, tak nebola prístupná verejnosti. No a preto vlastne sa chopila iná ruka tejto chaty, za čo fakt ďakujeme Viktórii. A môžeš nám ešte povedať nejaké tie väčšie informácie, čo ste po prípade na tejto chate zmenili, čo tu bolo fakt také zastaralé, nepoužívané, do čoho sa neinvestovalo a podobne. Čiže takéto nejaké info. Ty si položil teraz toľko otázok, že ani ja si ich nepamätám. Neviem, či si ich Viktorka pamätá. Áno. Poďme pekne po poriadku, ako sme sa dohodli, že pôjdeme, tak dajme takú tú stručnú históriu chaty a už teraz ti nebudeme skákať do reči. Tak tá história chaty siaha vlastne do roku 1935, kedy vlastne bola postavená a uvedená vlastne do prevádzky tá chata prvotná, ktorá bola vyššie postavená, ako je táto. Tá pôvodná chata bola na mieste, kde je maštár. Trošku vyššie. Keď sa pozriete vlastne priamo na chatu, tak tá stavba za ňou. Tak tam sú ešte akože aj pôvodné základové múry, ešte tam aj vidno trošku. Ale tu potom vlastne vypálili partizáni, keď utekali pred Nemcami, pretože tu bol vlastne ten oddiel Kaličenko.
a oni nechceli, aby získali vlastne tento bod ako nejaké strategické miesto v rámci bojov, ktoré sa tu odohrávali, pretože dole bola mulička, železnica bola až do Suchej Jamy, čiže strašne veľa tu bolo takých vojenských vlastne cieľov, ktoré partizáni nechceli, aby Nemci dostali, tak sa rozhodli partizáni, keď utekali, tak podpálili chatu aj rôzne iné strategické miesta. Pohnutá história, by sa dalo povedať. Potom prišlo k obnove, alebo k vybudovaniu tejto chaty na tomto mieste, už kde teraz stojí. Znovu tu vlastne začali tí ľubietovskí turisti a ona sa vlastne dokončila v roku 1946, nejako došla do prevádzky, kde vlastne hneď po vojne to začali aj stavať a aj ju dokončili. Potom postupne dokončili niekto zariadenie. Viem, že tu bola jedna z prvých knižníc na okolo. Dokonca dneska sme tu mali aj známych, akože starku, ktorá ešte partizánom jedlo sem nosila. Dobrí ľudia nevybrali, že? Pašovala kravy. Dneska nám vravila, že od Brezna, akože z jednej dediny, tak pašovala kravy až na šajbu cez kopce, čiže akože kadečo sa tu človek podozvedá, ona povedala, že prvýkrát v živote tu na hrbe videla televízor. Že nikde nebol, len v tejto chate bol vtedy televízor. To sme sa napríklad dneska dozvedeli od nej. Takže to je vlastne... Ona mala vlastne 95-6 rokov. Krásny vek. Čiže áno, veľmi. To je taký míľnik tejto chaty, že prvýkrát televízor tu videla pani, takže kolobúk dole, hej. Je to nejaká... Človek by to nepovedal, že zrovna na horskej chate, ale to sme sa dneska dozvedeli takú informáciu. Bolo také obdobie a tiež mi otec rozprával, ktorý má po 70-ke, že dakedy bol jeden televízor na jednej ulici a všetci chodili pozerať, keď bola nejaký prenos, či už športový alebo niečo zaujímavé v telke, tak sa zhrčili pod oknom všetci a pozerali to. Čiže tu na pani mala vlastne zážitok, že prvýkrát videla televízor tu. Predpokladám, alebo dúfam, že sa nezlakla, ako keď videli ľudia prvýkrát v kine vlak, keď sa rozbehli o tom opačným smerom, že aby ich nezrazil. Ale poďme do tej novšej histórie. Vieme, teda Peťo už spomínal, že prednedávnom mal tú chatu iný majiteľ, bola tá chata nesprístupnená. Mňa čo dnes veľmi pozitívne prekvapilo, musím to povedať, že čakal som taký ten ohradený plot, ktorý tu bol ešte pred 2 rokmi alebo pred 3 rokmi. Teraz sme prišli, celé to je otvorené, uvoľnené, vyzerá to úplne inak ako pred tými 2 rokmi. Ako došlo vlastne k tejto zmene? No, my ako sme sem prišli, tak postupne sme všetko prerábali, hej, nedá sa všetko urobiť lusknutím prstov. Naraz sa to nedá. Čiže akože všetko išlo tak nejako postupne, všetko sa tak postupne vyvíjalo do určitých tých vecí, ktoré, aby nám to tvorilo nejaký ten celok a konsenzus, ako si to my predstavujeme. A aj to, akože čo žiadajú už klienti, hej, a vlastne tí zákazníci, tí turisti, že už chcú komfort trošku väčší, ako dakedy býval na tých horských chatách, takže musíme sa tomu aj my prispôsobovať. No a ten plod, áno, ten vlastne vadil aj nám, že sme takí akože uzavretí a v tom sedle to má byť také otvorené, také tie lúky a nie proste akože v nejakom, ja to nazvem chlieviku, alebo ako by som to nazvala. Áno. Že toto je moje pieseček, nie. Proste sme otvorení, sme proste v tom sedle a sme tu proste pre turistov a nech vidia, že je to akože také free, také voľné, nie, že sme uzavretie, nikoho neprijímame. Áno. No a keď spomínaš tých turistov, tak tí turisti, keď sem dojdú, tak chcú sa občerstviť, hej. Chcú si dať jedlo, chcú si dať nejaké pitie. Akým spôsobom zásobujete túto chatu? To je taká zásadná otázka. No, sami. Ľudí zaujíma. Sami a robíte to napríklad vynáškou auta, dá sa sem v pohode dostať? No keď je podľa toho, aké je počasie, hej. Čiže tiež záleží od toho, že áno, väčšinou sa snažíme tými autami, jeepami, ale proste keď to nejde, tak už musíme zapojiť inú techniku, no. Áno, čiže priatelia, keď potom budú drahšie ceny niektorých komodít predávaných, tak presne viete prečo, že nedá sa to vždy autami vyniesť priamo sem na chatu. Napríklad hlavne ľudia si neuvedomujú, že tá voda na kopcoch je vzácna. Áno, by som možno ja dokázala a chcela poprosiť možno aj ľudí, že nie len na tejto horskej chate, ale aj na všetkých proste miestach, že s tou vodou treba šetriť. Tá voda je veľmi vzácna, my sami sem musíme vodu dovážať z dedín, takže áno, aj to, že napustím toho pol litra vody je niečo. Viete, že ľudia nechávajú otočené kohútiky, že ja chodím večer zatvárať kohútiky po chate, že aspoň ten kohútik zatvorím, však doma ho nenechám tiecť. No to je presne také jediné, čo som ja povedala, že ako poprosiť tých ľudí, že nech sa spravia. A teda zdroj vody je potom na túto chatu skadiaľ? My máme tu akože také studne bane, stáde my čerpáme vlastne čerpadlami vodu, ale keď je také extrémne sucho, ako bolo toto leto, tak to nepostačuje ten vodný zdroj. A toto ma ešte napadlo, ešte ak si predtým niečo spomenul, tak ono je to taký paradox, že pokiaľ človek býva v meste, tak otočí kohútikom a si myslí, že to je absolútna samozrejmosť, hej. Samozrejme, na chate je úplne iná situácia a nie vždy, napríklad aj toto leto, keď bolo také strašné sucho, tá voda nie je samozrejme ani na horách dokonca. Áno. Preto treba na horských chatách šetriť vodou.
Neumývajte si zuby, pričom vám tečie voda 10 minút, hej. Napríklad. Tak. Ja sa vrátim ešte k tomu, čo sme my zažili, keď sme prechádzali Rudnú magistrálu, že vlastne vtedy tu bol ten súkromný majiteľ tejto chaty. Tak. Ale podarilo sa nám nejakým spôsobom ubytovať sa, ty si to nazvala správne, že maštál. Bola to taká budova, ktorá sa v tom čase práve budovala a zhodou okolností možno sme na ňo nejako zapôsobili, alebo možno mal práve v danom momente dobrú náladu. Ale nechal nás prespať v tej budove a bolo to celku fajn. Ale nedozvedel som sa dodnes, že ako sa vlastne stalo, že sa dostala do súkromných rúk táto chata a nebola vlastne prístupná pre verejnosť a pre turistickú verejnosť, lebo s tým cieľom bola predpokladám stavaná po roku 46. Ona bola stavaná, ona aj bola prístupná, lebo to potom bol vlastne majiteľom Skuloplast Trnava a oni sem poslali ako chatárov rodinu. A oni sa o to starali, ona bola prístupná, oni tu boli 40 rokov. Oni cez 30 rokov boli tu verejne vítaní turisti, proste všetko. Len proste, keď už prídete do veku, že máte vyšší vek a už nevládzete a oni tu predávali, takže ľudia im to nemôžu zazlievať, že už nevládali sa starať o tých turistov. Čiže tam už... Čiže kvôli tomu vlastne bolo taká tá chata, že bola trošku taká... Oni keď sa rozhodli, že akože zatvárajú, tak oni to dali rovno na predaj a jasné. čakali proste, kým sa nájde nejaký kupec. Čiže akože toto im tiež turisti musia trošku akože prepačiť, že tiež nemôžu čakať, že 70 niečo ročný človek tu bude do 12. obsluhovať, hej. Toto je ale vysvetlenie, ktoré veľmi posúva potom celé to vnímanie tej chaty, ktoré bolo v tom čase, keď bola tá chata viac menej uzavretá tým plotom a nebolo možné len tak jednoducho prísť. Niečo sa vtedy páčilo ešte, čo mi utkvelo v pamäti, my sme potom odtiaľto vyražali ráno smerom na Hrb a bol tu taký jogový pobyt. Dokonca aj pri chate je jedno taký pomníček alebo také spomienkové miesto na nestora slovenskej jogy, že ešte stále, aj teraz už v tomto novom období, keď máš chatu ty, tak sa tu organizujú takéto nejaké jogové stretnutia, alebo aj stretnutia iného charakteru, ktoré by... Robíme pobyty rôzneho typu, áno. Máme aj jogový pobyt, máme fit pobyty, máme rôzne športové pobyty. A potom sa špecializujeme tiež na sústredenia. Chodia k nám rôzne športové kluby v rámci celého Slovenska, pretože máme tú telocvičňu, kde majú k dispozícii za zlého počasia možnosť cvičiť a rôzne veci. Plus je vzadu ihrisko, čiže tie decká majú proste väčšinou veľa možností s tými trénermi, s tým, že trénujete v nadmorskej výške 1100 metrov. Áno. Tak to už je tiež trošku iný rozdiel v rámci dýchania a všetkých vecí, keď robíte nejaký vrcholový šport. A dokonca si ešte mimo tohto natáčania spomínala, že aj nejaké oslavy si tu môžu urobiť nejaké decká. Ty si teraz vlastne robila oslavu pre vlastné dieťa. Znamená, že aj potom, keď návštevníci sem dojdú, si môžu napríklad dvojročnú oslavu spraviť, alebo 5-ročné dieťa. Kľudne si to môžete sem tuto spraviť a máte to v krásnom prostredí. No, aj svadby robíme. Dokonca. Robili niekoľko svadieb. Čiže akože rôzne fakt oslavy, máme 70-ky, 50-ky, svadby, akože všeho druhu, pretože tie miestnosti sú to také dosť variabilné, čiže my to vieme tomu prispôsobiť. No, kto čo chce. Napríklad my sme to tu urobili do takého retro štýlu, aj mojej malej a spravilo sa to tak. Ale vypadalo to dobre, jasné. No a teraz s týmito podujatiami súvisí aj catering, hej? To znamená, že záleží, že je taká moja otázka znie, že čo všetko si môžu tu turisti vychutnať u vás. Či máte aj nejakú domácu kuchyňu, alebo máte nejaké štandardné polotovary a podobne? Nie, my nemáme jeden polotovar v kuchyni. Super. Všetko je naša výroba, pretože aj keď máme niečo napečené, všetko pečie moja mamka hneď ráno, že ona už okolo tej 4:00 v kuchyni, aby to ráno bolo napečené, čiže ona sa vždy snaží, ona robí všetko domáce, poctivé, tam sú aj domáce, že my snažíme sa kúpovať tu od lokálneho výrobcu aj tvaroh, čiže akože snažíme sa tak podporovať. Kávu tiež podporujeme vlastne lokálnu pražiareň, ktorá je tu v Brezne. Mimochodom, teraz ju pijeme výborná. Áno, to aj ja chválim a oceňujem, pretože majú tú kávu fakt úžasnú. Nie na každej horskej chate je dobrá káva. Pravda. Musíme povedať. Niekde robia práškové. Tak ja to stále hovorím, keď chatárka je kavičkárka, tak aj tí ľudia ju potom majú. Presne tak. Áno. Pokiaľ ale vieme, ty nie si jediná z rodiny, ktorá je zamestnaná, alebo ktorá sa stará o chatu. Máš tu aj rodičov a možno, že ešte niekoho ďalšieho z rodiny. Čiže dalo by sa povedať, že je to taká rodinná starostlivosť o túto chatu? Určite. Nemôžem povedať, že všetko robím ja to vôbec nie, pretože veľa pomáhajú moji rodičia a dokonca ešte aj moje brat s manželkou. Čiže fakt, keď treba niečo, tak vždy všetci proste dáme tie ruky k sebe a ideme. Máme takú výhodu v rámci rodiny, že
tak držíme pri sebe. Asi ako by to malo byť všade a v tých horách ešte viac. Takže je to taký rodinný biznis na horách, ako sa povie. Hej. A teraz by sme sa mohli presunúť k takej téme, že čo všetko robí chata napríklad, hej? Pretože mnoho ľudí, hlavne z mesta, si to absolútne nevie predstaviť. Každý si povie, naša chata troška poriadi nejakých ľudí a jednoducho je to nejaký manažér a chata funguje, ale skutočne ja viem, že realita je absolútne opačná. To znamená, že môžeš nám povedať nejaké tie chatárske povinnosti, ktoré vyplývajú z toho, aby tá chata mohla fungovať vôbec pre tých turistov. To je taký kolobek, že to si ľudia nevedia ani predstaviť, hej. A akože jedná sa možno od toho zásobovania cez tú výrobu všetkých tých výrobkov a všetkoho toho, aby proste mali oni ten svoj štandard, ktorý sú zvyknutí už u nás dostávať na ten tanier, proste. Tiež zabezpečovanie tej pracovnej sily, zabezpečovanie toho, aby fakt tu bola elektrická energia, napríklad v zime, je také, že museli sme zabezpečiť centrály, aby nám to tu utiahlo všetko, čo potrebujeme. Tiež sme museli vymeniť kotle na kúrenie, tiež sa musíme starať vlastne o to, aby sme ľudia prišli a mali teplú vodu, tak na to my musíme kúriť, či je leto, či je zima. O vodu sa musíme starať, musíme zabezpečovať vodu, cestu musíme si odhrňať. No. No to je napríklad, to by nikto z mesta ani netušil, že chatári si odhrňajú prístupovú cestu. No však akože veľa chlapov bolo prekvapených, že žena naskakuje do ratraku a ide. Či si robím srandu. No nie, ja idem. Brat ma naučil, ako sa ratrakuje a... Čiže nie je to taká tá idealizovaná predstava večer pri kavičke, ako vychutnávam si to, že som na chate, ale naozaj je to celodenná starostlivosť. V podstate, aj keď sme tu chystali tieto veci, tak dvakrát medzi tým došiel kolega sa spýtať niečo. Jedno bol nejaká otázka ohľadom elektriky, druhá nie, nejaká prevádzková ďalšia. Čiže je to dennodenný kolobeh, ktorý súvisí s touto chatou. Ale to, čo je zaujímavé, ešte sa vrátim k tomu, že môžu tu byť aj oslavy a podobne, je veľmi dobré, že sa tu dá prísť aj autom. Čo musí urobiť človek, ak sa chce sem dostať autom? Potrebuje nejaké špeciálne povolenie? Lebo dolu je zákaz vjazdu, pokiaľ sme si všimli. A toto by bolo fajn možno povedať. Auta hore my veľmi nechceme. Pretože keby sme začali chodiť auta, tak je tu milión aut a stratí tá príroda to svoje čaro, ktoré má. Myslím si, že tá chata bola postavená pre turistov a nie pre automobilový priemysel. Pre motoristov, tak. Presne tak. A áno, vieme spraviť výnimky, že napríklad ZTP, alebo keď sú tieto športové podujatia, alebo svadby, alebo proste takéto akcie väčšieho typu, tak áno, vtedy púšťame. Vtedy sa otvorí tá rampa a môžu ísť, lebo ad jedna idú väčšinou v tom istom čase a vedia, že vyjdú hore, stoja tu a potom pôjdu zase v tom istom čase dole. Naspäť, tak. A nie je to, že teraz sa mi tam budú 2-3 auta krížovať a zrazu tá cesta je dosť úzka na to, aby fakt trošku menej skúsení šoféri, tak už tam môže niečo nastať. Po ďalšie chodia cyklisti dole. Rýchlejšie. Môže dieťa vybehnúť. Proste toto si my nechceme zobrať na triko, že niečo sa tam náhodou stane. Že tam si ľudia musia uvedomiť, že tá bezpečnosť je podľa mňa prvorada aj v tom lese. Súhlasím. Akože v tomto štýle, akom to je to ideálne, ja si myslím. Je to chata pre turistov a tak sa treba aj tomu prispôsobiť. Určite. Bez debaty. Ja som sa to preto pýtal, lebo som si predstavil nevestu, ako šlape z toho Čelinca sem hore. Neviem si to reálne predstaviť, ale bola by to určite romantická svadba. Ale nevesty, čo už prišli piatok. Sobotu bola svadba. Rozlúčka so slobodou. Piatok rozlúčka so slobodou na chate a sobota svadba. Čo to je za turistická nevesta, ktorá sa nepríde peši, nie? No toto. No. Vieš čo, ale tým, ako som sem išiel, ako som dýchal a každých 50 metrov stál tu na ten posledný výšlap, tak som naozaj mal toho dosť. Jedna vec mi ešte ale napadla. Keď sme už sa blížili sem k uchate, tak bolo trošku cítiť, ako keby čistička alebo niečo podobné sa vypúšťalo tým smerom. Ako to je vlastne tu nariešené, čo sa týka odpadových vôd? Čiže je to zabezpečené, je to štandardne riešené takouto žumpou. Lebo keď sme išli hore, tak bolo trošku cítiť, že ideme buď k možno, že sme prechádzali okolo tej žumpy, neviem presne, kde je umiestnená, netuším. Možno ja som úplne s myslami mimo, ale ja som necítil nič. To už, vieš, keď žiješ pri Slovnafte. To je pravda. Ja necítim už nič, takže... Ty už si asi nič necítil. Ja ešte predsa jediný chlapec, trošku som niečo zacítil. Ale vidím tu jednu takú otázku a aj mňa to zaujalo, lebo keď som hľadal informácie, veľmi skúpe stránky sú na informácie o chate pod hrbom a neviem, či aj vy vôbec máte nejakú svoju vlastnú webovú stránku. Aj bola funkčná donedávna, len aktuálne nám ju prerába ITčkár, takže preto je momentálne nedostupná, ale v priebehu najbližších dní by už mohla byť spustená. Takže je to under construction? Je to otázka pár dní, fakt možno týždeň, 2, neviem. Dobre, takže webová stránka, priatelia, bude. A také ako Instagram, Facebook, lebo dneska sme v modernej dobe, to funguje, hej. Takže všetky tieto kontakty vám potom zavesíme
sem, Určite. či do popisu, alebo priamo do videa, čo pozeráte. Takže všetko bude, môžete si popozerať, webová stránka, tešíme sa, pretože ja som si vyhľadával ešte pred tým rozhovor, ako sme sa myšli, aby som mal nejaké informácie, tak preto mi absentovala tá webová stránka, ale bude, podľa Viktórie, bude. Všetko bude. Dobre, toto sme mali tu, nazvime to stránku marketingu, hej, ale poďme sa ešte vrátiť priamo k tomu objektu, hej, mňa zaujíma napríklad, keď sem dojde nejaký turista z Rudnej magistrály, po prípade fakt ľudia zo spodu tuto od Čelienca, že aká je kapacita tejto chaty, že koľko ľudí sa tu dokáže vlastne natlačiť, hovorovo povedané. No, akože celková kapacita chaty je 72 lôžok. 72. Ale my ju úplne prevádzkujeme celú, my prevádzkujeme len 48 lôžok momentálne. A to je... 48 lôžok momentálne ubytujeme ľudí, bez prístelok. Čiže jeden autobus. Úplne bez problémov. Keď sa totiž to vyberú nejaká skupina turistov, kľudne aj od nás, klubu slovenských turistov, a budú chcieť prísť sem na chatu, tak bez problémov sa tu jeden autobus ubytuje. Treba sa dohodnúť s chatárkou. Počúva, ja som chcel povedať, že prosím, nechoďte sem autobusmi hore, hej? Autobusmi hore nevidú. No však práve. Ja som ale preto povedal, že turistov, lebo autobus ich dovezie do Ľubietovej, odtiaľ si dajú krásnych 6 km po asfáltke na Čelianec a odtiaľ potom už pešo vyjdú krásnym jesenným lesom inak. Nádherné prostredie tu je a naozaj ja som vyšiel trošku aj nad chatu a je vidieť vlastne ten hrbát, celé to jesenné prostredie. Vytvára to krásnu atmosféru. Ako ste na to, čo sa týka sezónnosti chaty? Kedy je viacej využívaná? Predpokladám, že v lete, ale ako to potom riešite cez zimu? No, akože asi je to leto silnejšie, určite. Ale aj v zime chodí dosť ľudí. Pretože chodia sa na bežkách, chodia sa na skialpoch. Tých prístupových teraz je tu milión. Čiže vy si viete vyberať akože fakt skadekoľvek, hej. Vlastne človek môže ísť od toho Čelienca, človek môže ísť od klasicky Rudnou magistrálou z tej strany, potom od Hrbu sa môže ísť, alebo z druhej strany tam je z Predajnej. Tam máte Brusno, Predajná, áno, odtiaľ sa. Tak, to znamená, že vlastne toto je taký, jak by som to povedal, jak sa to hovorí, taká križovatka turistických trás. Áno. Inak keď si povedal, že z Hrbu, tak som si hneď predstavil na bežkách, ako schádza z Hrbu. To nie. Jasné. To je skok na lyžiach, Miloš, to iné. Ale bolo by to v každom prípade zaujímavý pokus, či by to niekto dal na bežkách dolu z Hrbu smerom na chatu pod Hrbom. Ja si len pamätám, keď sme odtiaľto vystupovali smerom hore, keď sme prechádzali Rudnú magistrálu, potom ďalej na Ľubietovský Vepor, tak to bolo to naozaj, ani na bicykle to nie je vhodné, nie je to ešte na bežky. Hlavne tam je zákaz, pretože je to národná prírodná rezervácia. To by neskočil ani Adam Mališ, čo bol najlepší v skokoch na lyžach pred 20 rokmi. Možno by to raz dal, ale nepristál by pravdepodobne veľmi dobre. Možno to je na tejto lúke, ale tu by asi neskočil. To len tak na okraj, na margo toho. Čo najviac vyžadujú turisti, keď už prídu na chatu? Ešte by som sa možno k tej zime vrátila, keď môžem. Áno. Tak k nám chodia často veľké partie akože s deťmi, rodiny, pretože my máme súkromný vlek pri chate. Áno. Takže tí decká sa tu vybláznia a majú ten vlek je osvetlený, čiže oni sa tu proste lyžujú, takže večerné lyžovanie, sankujú sa kadečo, keďže našťastie ešte sme v nadmorskej výške, kde sníh väčšinou je, hej. Môžem povedať, že bude, alebo čo sa stane. O 20 rokov nevieme. Ale aktuálne ešte, áno, keď to proste naše prírodné podmienky proste. Takže je tu taká lyžovačka pre decka, takto. Dokonca aj kravičku ste tu mali. A palucha to volajú, takto. Palucha? A palucha. A palucha? Áno. Zaujímavý výraz. S tebou mne baví sviet. Jaj! Film. Akože videl som to mnohokrát. Ideme na expedícii Idixet, čo sú Beskydy a na chalupu, čo je Apalucha, takže takto nejako to bolo. Ale to si ma predbehla vlastne, lebo ja vidím tu ten vlek, len som sa spýtať, či je reálne funkčný. A ak je, tak odkedy? Iba cez víkendy napríklad cez zimu, alebo non-stop beží, čiže aj cez deň? Kedy prídu ľudia? Tak sa spustia, ide to v pohodičke. A tá zjazdovka má tuším nejakých 400 metrov. Zhruba tak nejako. Takže pre deti. Ale akurát pre decka. Akože je to úplne ideálna zjazdovka pre mňa, lebo ja už na Modrej mám problémy zísť, takže toto je taká, musím to povedať, tak ako sa to hovorí v takýchto kruhoch, že to je taká somárska lúčka v podstate, ale viem si predstaviť prístup v zime, kľudne aj so synom, ten by sa síce nudil, lebo ten už zjazduje zo Štrbského plesa, ale pre mňa by to bola úplne ideálna lyžovačka, aj tak by som 3-krát minimálne za ten deň padol, ale takto by to mohlo byť. Z teba ten Adam Mališ nebude. Určite nie. No Adam Mališ možno, hej, ale bez lyží. Ale to by sme samozrejme nechceli. Čiže je v pohode prísť sem aj na zimu, na takýto zimný pobyt, na nejaké 3-4 dní alebo aj na týždeň. Človek tu má čo robiť, pretože jednak okrem lyžovania sa dá ísť potom samozrejme aj v zime na zimnú turistiku. Bez debaty. Máme tu dokonca saunu, bazén. Aj sauna je tu. Bazén, sauna, takže služieb je tu dosť. Čiže
Inak keď sme ešte spomínali, akorát túto lastovička letela, či také niečo. A keď sme spomínali tú gastronómiu, tak aký je ceník tých raňajok, večerí a súčasne ceník ubytovania, aby potom naši priatelia vedeli, že za koľko sa môžu ubytovať? My máme ubytovanie za 30 € na osobu 30 € na noc. S tým, že v cene sú raňajky. Raňajky si môžu vybrať, či si dajú praženicu, párky, nejakú kašu, alebo chcú nejaký jogurt s ovocím, alebo chcú nejaké vločky. Proste je to na ich voľbe, hej, tá variácia je tam fakt široká. Večera záleží od toho, čo si vyberajú z jedálneho lístka, ale ceny sú väčšinou hlavných jedál od 9 do 12 eur. Áno. Tak máme my nastavený cenník. Ako robíte najväčšiu špecialitu? No, to je dobrá otázka. Záleží od toho, že čo máte na mysli, či v rámci oslav, alebo v rámci bežného? V rámci bežného. Oslavy samozrejme vždy sa dá asi dohodnúť priamo s tým, ktorý tú oslavu organizuje, že čo je možné na tej chate zrealizovať. Ale pre takých bežného turistu pôjdem tu na prechádzku, čo také ideálne alebo čo také fajn si môžem na tejto chate dať? Čím je výnimočná treba táto chata, čo sa týka gastronómie? Všetkým v rámci Výborná odpoveď. To je diplomatická a najlepšia odpoveď. Presne tak, nič nie je zle. Ale naši priatelia si možno všimli, tu vidíme také buchtičky, výborné vyzerajú. Fakt všetko dobre. Tak priatelia, mali sme mať 3, ale Miloš už jeden zožral, máme takže máme 2. Lebo to je také, viete, každý má rád niečo iné. Či sladké, či slané, ale vyslovene, keď môžem povedať akože za turistov, ktorí chodia sem a často sa vracajú, tak sa vracajú po pagáče. Po našu štrúdlu domácu ťahanú a hlavne na halušky. Lebo také poctivé halušky málo kde videli. Takže priatelia sem na halušky. Čerstvé. A čerstvé hlavne. My nemáme, všetko na čerstvo. A tým, že to ľudia vlastne vidia nám do kuchyne, presne. sa to robí na čerstvo všetko, tak potom si to o to viacej vážia a preto sa na to vracajú. Neviem. Áno. Inak keď hovoríš ešte o tých turistoch, teda teraz napadá taká otázočka, možno aj našich divákov alebo počúvajúcich zaujíma taká otázka, že aký taký najväčší extrém ste tu mali, čo týka turistov, pretože niekde napríklad viem, že v Tatrách na Zbojničke dojdú napríklad Poliaci, vybalia si jasne jedlo, začnú konzumovať. Čo ste tu mali takú najneštandardnejšiu situáciu zo strany turistov? Čo ťa tak neskutočne prekvapilo? Sice nie ste tu tak dlho, ale určite sa niečo našlo. Ale pýtaš sa na negatívne, hej? Teraz čisto negatívna záležitosť, čo ťa fakt šokovala. Taká šokantná záležitosť. Fakt ma šokovalo, že jedna nemenovaná organizácia sem poslala tábor, ale nie ubytovať sa. Na výlet išli. Tábor. Prišli sem, urobili totálny bordel v chate, prevrat, tým, že akože že do ubytovanej časti nemajú čo chodiť akože bežní turisti, nie. Všade, po celej chate som musela akože deti akože prosiť ich, že decka akože dobre ste tu, ale táto časť není pre vás, proste robíte mi tu neporiadok a skutočne musíme upratovať. Nezájem, akože tá pani vedúca jedna sedela dole pri toaletách a nechala ich. Tak som bola ju upozorňovať, potom som bola vonku. Tak som ďalšie upozornila, trampolínu nám rozbili, roztrhali, proste akože škody nám tu urobili, akože fakt obrovské. Tí vedúci to úplne ignorovali, tých som bola asi 3-krát alebo 4-krát prosiť. Nezájem úplný, bordel úplne, že tu, ako keby som Nirvana behala. Keby tu niekto strelil tankom, hej, do tej chaty. Smeti po zemi, z chlebíkov, všetko, akože fakt to apokalypsa proste nastala v chate. No a potom som volala tej riaditeľke tej organizácie, keďže som si všimla nápisy na tričkách, že sa tu stalo a že teda nech si proste prídu pozrieť, urobili tu škody také a také na našom majetku a akože v chate si nedali nič, hej. My sme ich neobsluhovali vôbec s ničím. Úplne obrovské škody to narobili a do dnešného dňa to akože pani riaditeľka tej organizácie ignoruje úplne. Absolutná ignorácia zo strany tej organizácie. Nezáujem, že oni urobili škodu na majetku druhým ľuďom. Takže to je asi taká tá jediná negatívna. Lebo o iné asi ani neviem povedať. Lebo väčšinou chodia takí fakt, že zlatí ľudia. Zlatí ľudia. Hlavne asi tí najzlatší budú tí rudnomagistrálisti, nazvime ich takto, nie? Evidujete veľa týchto rudnomagistrálistov? Evidujem, že sa zvyšuje ich počet. Výborne. Tak by som to povedala, že dosť sa zvyšuje ten počet, hlavne v tých mesiacoch maj, september, október, to ide rapidne hore. Odkedy sme tu my. Super. To vidíme, že sa to začína rozmáhať. Možno aj vďaka nám, Miloš.
Nejakí prídu. Rozmýšľam, že ako sme sa o to my pričinili, ale nenapadá mi v tomto momente nič zvláštne, okrem toho, že sme o tom rozprávali. A rozprávali sme o tom, jasné. Písal som o tom nejaké články, trebárs. Boli aj na iných portáloch, ako práve na tom turistickom a dosť ľudí si prečítalo o Rudnej magistrále. Ale na druhej strane aj celku chápem, že na Rudnú magistrálu chodí čím ďalej tým viacej ľudí, lebo keď už niekto začne s takými dlhými pochodmi po Slovensku, tak ako prvý cieľ si dá zvyčajne cestu Hrdinov SMP, hej, lebo to je to najznámejšie, ktoré ide. No a potom to druhé najznámejšie, alebo druhé najčastejšie navštevované je buď Rudná magistrála, alebo Východokarpatská. Východokarpatská je trošku tak od ruky, je tam menší dotyk s civilizáciou a tá Rudná magistrála je predsa aj len možno, že aj ako vyskúšanie si nejakého dlhšieho pochodu úplne ideálna, keď sa začína zo Zlatých Moraviec, pretože každý deň máte možnosť prísť do mesta. Tam je Nová Baňa, Banská Štiavnica, Detva. A až za Detvou vlastne začína tá pravá divočina, ktorá je. A práve teraz sme vlastne v tej pravej divočine na Polane. Jednou z veľkých obav, prečo časť ľudí v ostatnom čase vynecháva turistiku ako takú, je, že sa stretnú s medveďom. A keď sa povie Polana na Slovensku, tak si to každý spojí s medveďmi. Áno. Nemyslím teraz medveďov takých, ako sedia tu v tomto momente. Tohto nášho kamaráta. My sme ho nazvali, že medveď hrbáčik, lebo tak je na chate pod hrbom. Áno. Ale takých tých reálnych štvornohých, ktorí chodia po Polane. Aké sú tvoje skúsenosti za tie 2 roky, čo si chatárkou? Ja som ešte nevidela. Ešte nevidela medveďa, takže vôbec sa nemusíte báť. A to sme fakt, že skoro každý deň je na hrbe s malou. Aha, dokonca. Alebo na žliabkoch, alebo keďže mala miluje horu. A niekedy ju nevie ukľudniť nič, len les. Takže my ideme za každého počasia von a znamená, že aj keď je hoci ako hnusne, sichravo ráno, dokonca. Musím si poklepať, raz, 2, 3, raz, 2, 3, ale ešte nie. A dokonca ani turisti nám o tom nerozprávajú. To som sa spýtal, že či náhodou niekto taký, že príde sem a povie, že videli sme stopy alebo niečo podobné. Aj ako exkrementy, stopy, aj kadečo, ale ešte nikto nemal takú tú česť, že stret. Áno, face to face. Takže ak chcete vidieť na Polane živého medveďa, prosím pekne, zoberte svoje deti, príďte na chatu pod hrbom, dajte si niečo dobré, potom príďte do tejto spoločenskej miestnosti a uvidíte tohto pána, ktorý tu je. A to je najväčší medveď v okolí, ktorý sa tu v tomto momente nachádza. Teda druhý najväčší, lebo v tomto momente som tu ja. A ak chcete vidieť skutočného, tak si pribárte so sebou klobásu. Áno. Keď sme vychádzali na túto chatu, tak sme stretli takú pani, možno okolo 70-ky, mala klobúk dolu, že vyšlapala tu, lebo šlapala smerom dolu. A predtým, než sme ju videli, tak sme začuli zvonček, ktorý klikal. A na to sa ma Peťo pýta, že či počujem niekde, že nejaké ovečky. Hovorím, akože možno teoreticky na chate niečo aj chovajú. Všimli sme si, že tu niečo aj chováte. Ale nebola to ovečka, bola to táto pani, ktorá mala vpredu zavesený zvonček, tak som sa aj spýtal, že či to má lákadlo na medveďov. Tak povedala, že áno, že práve preto to má, aby nejakého skutočného videla. Tak dnes mala veľké šťastie, lebo videla medveďa malého, medveďa veľkého. Ja som myslel, že povie, že bola to kravička, a ty si potom povedala, že bola to pani, vieš? Panička to bola, nie kravička. Hej, panička to bola. Chováte tu nejakú tú zverinu, som chcel povedať, ale domáce zvieratá. Je to kravička, mám taký pocit, takže aj. Na mlieko, na mäso? Na mäso. Čiže kedy môžeme prísť na také originál stejky? No. Keď povie veterinár, že sú súce. Vieš, ja nerad vidím, keď sa zabíjajú zvieratá, takže ja by som si ho možno aj odoprel, ten steak. Akože kráva, okej, ale... Tento rok, ak si ho budeme robiť takú zabíjačku tradičnú tu. Áno? Kedy? Kedy presne? Vidíš, kedy presne? Nejako koncom novembra, začiatkom decembra, ako sa robia bežne zabíjačky v zime, už keď nastane. Predpokladám, že je otvorené pre verejnosť. Takú chceme spraviť. Takú, presne. Presne takú, že cez víkend máme v pláne. Zajednali sme v mesiarstve prasa. Áno. Takú poctivú. Takže všetko, feferónky, kapusta k tomu, jak to patrí, nie? Chleba, aj škvárky sa... Všetko, klobásy robiť. Všetko tak poctivo. Proste ako sa dakedy robievalo, tak tu urobíme aj my. No, viem si živo predstaviť prístup, lebo tá atmosféra na tejto chate ešte aj s takouto domácou zabíjačkou, to môže byť niečo krásne. Chceme sa vrátiť k týmto tradíciám. Všetko by sme chceli tak akože vrátiť tie tradičné dostať veci, kolaj, hej. S tým, že my aj tú chatu, ten interiér zachovávame v tom retro štýle, že dávame tomu ten nový
cvenk, ale všetko takéto staré zachováme, čo sa dá, čo je dobré. A hlavne môžeš odpromovať, že čím je chata preslávená. Keď ja som sa na to pýtal pred týmto rozhovorom, čo charakterizuje túto chatu? Neviem, teda, to sú tie bodky. Naše bodky. No. Takže priatelia, na tejto chate môžete vidieť všade takéto biele bodky na červenom pozadí. Dokonca je to aj na závesoch. Aj na šálkach. Takže toto charakterizuje chatu pod hrbom. Áno, naše. Nám to príde také chatárske, také chalúbka. Tak. Že červená biela chalúbka. Či je to karo, či je to bodka. Je to chalúbka. A keď ešte červená strecha, respektíve bramak, ten aspoň oranžový, tak to bude tiež ako to sa naladiť. Strecha je nová, je zelená. Teraz si ma prekvapil, lebo som rozmýšľal, že kde si videl červenú strechu na tejto chate, ale oranžovú, nie, je zelená. Tak červená. Nie. To sa ti podarilo, ale ja ešte poprosím, Viktorku, povedz nám, aké sú tvoje predstavy o tvoje plány do budúcna, čo sa týka chaty teraz ako takej. Máme ešte nejaké tie plány, ktoré chceme urobiť, aj v rámci rekonštrukcie ešte niektorých vecí, čo nám treba, akože izby a tieto veci základné už máme všetko zrekonštruované, všetko je nové. Aj zvonku je celá opatrená chata zrekonštruovaná, či fasáda, či okenice, či strecha, všetko je proste spravené. Kotolňu sme tiež riešili. Čiže akože veľmi veľa vecí, akože už máme porobených, čo by sme chceli, áno, sú ešte veci, ktoré nám treba. Ale v rámci toho chatarčenia asi to najviac, aby boli tí ľudia spokojní, nech sa k nám vracajú. To je tá najväčšia. Takže to sú tie najväčšie plány, aby boli ľudia spokojní. Lebo všetko ostatné sa už postupne spraví. Pravda. Ale všetko ostatné závisí, a my sme závislí proste na ľuďoch a to je proste pre nás najpodstatnejšie, aby oni boli spokojní, pretože oni keď budú spokojní, tak budeme spokojní aj my a to je ten základný kolobeh tých vecí, že tá spokojnosť a ten úsmev toho človeka je asi to najviac, ktorý... Presne. A hlavne ja ako turista častokrát vnímam, že keď dojdem na takúto horskú chatu, ja si všímam, či ten personál sa usmieva. A pre mňa je to neskutočne dôležité. Ja teraz chodím z Tesku Českém a v Česku na horských chatách jednoducho človek nenarazí na nejakého negatívneho člena personálu chaty. To je úžasné a verím, že aj na Slovensku sa to bude diať, že teda ten personál bude k nám taký usmievavý. A na tej chate pod hrbom, kde sme teda teraz, je to presne tak. Takže tu sa usmievajú na vás, takže nebojte sa, prídite, vypýtajte si, dostanete. Zaklopte a bude vám otvorené, že? Hovorí sa to tak, nie vždy to tak úplne funguje. Niekde treba aj zazvoniť. Ako je to riešené, keď sa náhodou stane, že turista sa niekde zabudne a príde neskôr na chatu, príde už v noci a podobne, tak dá sa bez problému prísť aj vtedy. Vždy. Keď sa mi nedá dovolať normálne akože na mobil, tak väčšinou na WhatsAppe sa mi vždy dovolá, pretože mám hore internet. Jasné. Lebo ten signál tu hapruje, v horách. Takže keď sa nevie dovolať normálne na číslo, tak keď zavolá na WhatsApp, tak sa vždy dovolá a prídeme a niekto mu otvoríme. To je ten základ. Možno by bolo fajn, mne trošku trvalo, kým som našiel nejaký kontakt, ale myslím, že na Facebooku je kontakt a keďže stránka bude onedlho funkčná, tak si všetci nájdu tento kontakt a budú sa môcť ozvať, keď budú chcieť prísť na túto chatu. Ale keď ešte nehovoríš, mňa napadlo, že toto máš ako full time, teda hej, pracuješ na plný pracovný úvazok, alebo toto máš také akože hobby popri nejakej práci. Pretože to nadväzuje na moju ďalšiu otázku. Moja práca asi je to, že som matka. Áno, bez debaty. Keďže mám ročné dieťa. Myslel som teraz klasické TPPčko niekde, že v práci pracuješ a tak ďalej. To by sa asi nedalo. Jasné. To sa nedá. To proste reálne, to popri niečom ešte by si nezvládol. Takže to bolo vlastne aj tá nadväznosť na tú moju otázku, či máš nejaké osobné plány do budúcna. Čo by si chcela, akože s chatou si sa podelila, že chcete jednoducho usmeviť tých ľudí, aby boli spokojní a niečo z toho tvojho života, čo by si chcela dosiahnuť, teda mimo tejto chaty, hej, napríklad kľudne niečo s rodinou, nejaké úspechy, alebo čo ťa napadá? Úspechy, poviem, najväčší úspech je mať šťastné a zdravé dieťa. A to je asi celo. Presne tak. Takže ľudia, buďte skromní. Ako Viktória, je to tak? Zase, tiež nie som najskromnejšia, hej. Zase povedzme si pravdu, som žena, hej. Áno. Ale asi to je to najpodstatnejšie. Že... Zdravie a mať dobrú rodinu. To je základ. A to také šťastie, vieš, že najkrajší pocit na tejto chate je asi vtedy, keď príde brácho, ešte z Vedecka. Áno. Má 3-ročnú akože Hanku a 4-mesačného Jerguša. Vtedy, čo tu je za smiech a čo tá malá tu podokazuje, lebo to už je držka. To už ide. Na dobrú vyžídelku. No, ona túto hostí, tá opatrí všetko.
To všetko spraví. Načapujem, gulášik nemáme. Nemáme všetko povie. Vysvetlí. Áno. Geniálne. Ona, geniálne. akože fakt, ona je úplne úžasná. Ona keď sa tiež naletí, tak proste tie, akože Julka s Hankou, tie idú bomby. Tie lietajú tu na autičku, však teraz akože majú také autičko v telocvični. No jasne. Hanka hovorí im, poď, idete sa spolu voziť. Ne, nie. Oni budete sa spolu, musíte sa vedieť podeliť. Dobre. Tak si sadli do toho autička, Hanka tak na ňu pozerá a hovorí, Jua, pripútaj sa, to bude nebezpečná jazda. Tak toto by som odpadol, keby som počul. Ale vieš, čo mi napadlo? Presne. A o tom to je život, aby si človek užíval práve tieto okamihy, ale mi napadlo, že keď je už naučená, že gulášik nemáme, treba ju naučiť, predávam buchtičku, alebo niečo v tomto duchu. No, tak to je potom výborné. Má aj biznis ducha. Ale to je geniálne. keď som si pripravovala ja nejaké podklady k tomu, že o čom sa budeme rozprávať, tak našiel som nejakých pár článkov a zvyčajne ten článok začínal otázkou, ktorou my budeme končiť. Ako sa z úradničky stane chatárka? To je inak moc dobrá otázka. Neviem, to príde všetko tak časom. Proste, to je tak. My sme vždy milovali hory a milovali sme športy. Keďže my sme robili veľa športov vrcholovo, Aha. aj bracho, aj ja, takže vždy sme boli nejako akože takí vedení k tej prírode a k tomu športu, tak sme dosť inklinovali, keďže aj naši rodičia boli v kuse na horách, hej. Akože fakt naša srdcovka bola aj Štefánikova chata. Štefánička? Takže neviem, naše malé už, moja malá má rok a už bola na chopku na Štefke, už bola kade tade, hej, čiže aj to o niečom hovorí, My sme v tom že... veku boli akorát tak doma, hej? Hej. V podstate. Za plotom. Za plotom. Áno. Také, že vždy, keď som bola v tej robote, tak potom som utekala domov a že niekde pôjdeme, niekde ideme, že vypadnúť proste do tej prírody, do tej hory, do toho lesa. A keď prišla tá možnosť a tá myšlienka vlastne, ktorá skrsla v hlave môjho brata, tak sme sa toho chopili a sme povedali, dobre, tak ideme do toho. Ale v podstate asi si objavila tú svoju outdoor dušu. Je to dosť možné. Tak to nazvime, hej. Lebo tak zase tiež máme to také spojenie, že vlastne ešte môj otec sem chodil aj s mojím ujom, keď boli ešte malé deti, keď sa to stalo. Wow, super. Lebo dedo robil elektriku na tejto chate, čiže akože tých spojitostí je veľa, hej, že chodili sme sem, že Starky nám o tom strašne veľa rozprával, oco, že to tak, preto hovorím, že vždy čas ukáže. Presne, a povie. A to sa vlastne aj dokazuje to, že to je rodinný biznis, hej, robila sa tu elektrika, potom to prešlo do vašich rúk a tak ďalej, takže je to v podstate super, že vrátilo sa to. Rokov. Sice 50 rokov, ale dostalo sa to do tých správnych kolají. Sme na Slovensku, trvalo to iba 50 rokov. Presne. Viktorka, čo by si odkázala našim priateľom, ktorí toto pozerajú alebo počúvajú? Nejakú múdru radu. Múdru radu, no tak neviem, či ja dám niečo múdre zo seba, ale možno to, že máte radi prírodu, chodívajte do nej s deťmi. Deti to ukludní, deti sú tam šťastné a proste spoznajú ten pokoj a to šťastie toho sveta, že neviem, ja to vidím na malej, ona je šťastná proste, to je celé. Presne. Ona je v prírode, ona vidí strom, ona vidí hríb, ona je šťastná. A tie detská reálne nič viac nepotrebujú. Nepotrebujete mať ten sociálny rúch a tieto veci okolo toho, tieto vnemy. Proste stačí ho zaujať inak. Presne, nepotrebujú mať mobilné telefóny v rukách, ale stačí im ukázať pekný strom a je to, no. No, a ja sa tu hrám. Toto bolo inak, áno. S ročným dieťaťom sa hrám basketbal a futbal, no čo vám poviem. Paráda. A toto sú presne... To sú tie okamihy. Toto sú presne krásne okamihy a jednoduchá taká... Pre vás taká informácia, že aj takto sa dá viesť vaše ratolesti vo vzťahu k prírode. Každý to tak vedie. Všetci rodičia sa už snažia sa. Áno, chodiť do prírody. Áno. To vidíte aj v Tatrách. Proste v kuse sú rodiny s deckami a mamičky chodia samé, že dávajú sa dokopy také skupinky, že robia, že idú na takú chatu sa idú prejsť, na takú chatu fakt s kočíkmi. Že ono sa to už akože dosť rozkvitá tento trend, že je to úplne super, že fakt dovolím si tvrdiť, že už možno väčšina tých rodičov sa snaží proste takto žiť. A keď tak postupne už ideme k tomu záveru tohto rozhovoru, tak mám na teba také posledné dve otázočky. Dúfam, že to bude, že si zapamätáš. Čiže aké lokality turistické sú pre teba také najkrajšie? Z osobného pohľadu nemusí to byť hrb, to je prvá otázka. A druhá otázka, môžeš našim priateľom, ktorí nás počúvajú a sledujú, odporučiť nejaké tie tipy na výlety v tejto lokalite. Čiže môžeme začať tou prvou, že aké lokality teba ako turistku tak veľmi lákajú.
Mne sa strašne páčilo, keď sme išli na turistiku k Vajskovským vodopádom napríklad. Vajskovsky to sú nízke Tatry. To sú nízke Tatry. To málo navštevovaná lokalita, nádherná lokalita, idete dlhou dolinou, áno, je to chladnejšie, čiže úplne ideálne na leto. Žltá značka mimochodom, turistická. Úplne ideálne. Áno. Sice cez lopuchy, cez leto, ale akože v pohode dá sa. Ale tam to je úplná paráda. Jasne. Keď nemáte radi, že stojíte fakt vo frontách, že aby ste sa dostali na nejaký bod, tak tam to je úplne ideálne, lebo tam sa vám to určite nestane. No jasne. Potom, no a tam vlastne to v spojitosti s tým, že to Krpáčovo je tam nádherné, s tým Krpáčovo. jazerom, že keď to prepojíte cez tie Vajskovské, tak je to úplne že super. Potom, ktoré je tu ešte? Poďme, tá Muránska planina je veľmi pekná tu. Ja som si aj myslel, že to teraz povieš. Že tam, či chcete, narazím na to, že Hucúska magistrála, hej, nádherná vec. Či jazdíte na koňoch, či nie, proste niekto vás tam sprevádza. Úplne super. Svištenie, obrovisko a rôzne veci. Ja aj na Veľkej lúke. Áno. Čiže to sú asi také tie pekné lokality, tu, čo si sa ma ty opýtal. A... Robola tie typy na výlety. V tomto okolí. V tomto okolí je toho tu brate. Fakt. Neviem, či by ste za 2 týždne skončili. Ale keď si to môžeme ísť od Ľubiatovej. Počkaj, máš minútu 59, 58, 57. Poďme na to tak rýchlo a skrátke. V Ľubietovej máte baň, hej, staré kráľovské banské mesto. Rôzne veci, hej, naučný chodník. XY veci v Ľubietovej sa dá vidieť vážne. Potom máte tu, napríklad povieme do Osrbia, Vysoká Pec, tiež pamiatka. Keď pôjdeme do Hronca, cyklodreziny, Vizitné hore Hronie, super výlet, super atrakcia, či team building, či niečo, cyklodreziny. Potom tam máme zase to Krpáčovo, máme tam bistru, tále, či chcete hrať golf, či chcete veci, rôzne cyklochodníky, sú tu cyklotrasy, milión udržiavaných, veľmi dobre sa o to starajú, značkári, všetko. Snažia sa chodiť aj čistiť tie chodníky, fakt, že pravidelne sa to snažíme akože robiť, ale tak nevždy sa dá, hej. A čo ešte tu je také? A možno by som ťa takto na záver doplnil. Z mojej skúsenosti, ja budem inak toto video mať na YouTube za 2 týždne, tak to je Vysoká vrch. Aj Vysoká, no. Vysoká, to je pecka. To sú Veporské vrchy, nádherná turistika cez Losy. To si tiež možno, Miloš, niekedy môžeš spraviť. To je ďalšia Vysoká, lebo aj v Malých Karpatoch je Vysoká, tak som v prvom momente zvažoval, že prečo ideme na Vysokú, keď sme na Polane. Ale je to nádherný kopec, fakt nádherné výhľady na ten hrebeň Polany. To je pecka, takže to priatelia, Vysokú si určite pozrite. A súčasne neviem, možno, asi nie si, predpokladám, Via Ferratistka, ale nedaleko pri slovenskej Lubči aj Via Ferrata Pamier. Takže aj to sa tu dá potom navštíviť. Tak. Bolo toho veľmi veľa povedaného. Ešte nechám priestor na poslednú vetu pre Viktorku a potom sa poďakujem. No, ja by som sa vám si chlapci iba poďakovala, že ste k nám prišli, že ste urobili takýto rozhovor s nami a budeme vás radi vítať, kedykoľvek prídete. Takisto aj vašich nadšencov, ktorí vás sledujú, alebo teda respektíve počúvajú. Aj sledujú. Aj sledujú, aj počúvajú. Prídite sem. Ktorý v ňom používate, tak... Jasné. Jednoznačne bolo povedaných veľmi veľa informácií. Myslím, že každý si našiel v tomto, či už podcaste alebo vo videoformáte, niečo, čo ho zaujalo a naozaj neváhajte. Stojí to polhodinku času od parkoviska, aby ste prišli na túto chatu a užili si krásny čas. Či už so svojimi deťmi, s partnerom, s frajerkou kľudne. Je to na vás, ako sa rozhodnete. Tu som nechcel spomínať, ale nechajme ju tak. V každom prípade chata pod hrbom stojí za návštevu a nielen za návštevu, kľudne si vy zoberte nejaký jeden víkend a príďte sem. Príďte podporiť toto miesto, pretože naozaj po rokoch, keď bola trošku obmedzená tá prevádzka, tak teraz sa to znovu rozbieha a ja verím tomu, že už to bude rozbehnuté tak, že každý turista bude vedieť, že chata pod hrbom je otvorená, je prístupná a ľudia, ktorí tu pracujú a ktorí sa starajú o túto chatu, budú robiť všetko preto, aby turista sem prišiel s úsmevom a odchádzal s ešte väčším úsmevom. My ti držíme palce a ďakujeme veľmi pekne za tento rozhovor. A Peťo, ty to uzavrieš, ako sme zvyknutí? Za mňa samozrejme tiež veľmi pekne ďakujem, že si našla hlavne na náš čas. Keďže práce tu máte tu kopu ľudí, tak sme radi, že tú hodinečku, čo už teraz točíme, že si tu takto s nami. No a ja by som súčasne poďakoval teda nielen tebe, ale aj potom našim komentujúcim a našim sledujúcim. Presne tak.
Veľmi pekne ďakujeme, veľmi nás to motivuje a preto vlastne pre vás pripravujeme rôzne rozhovory aj napríklad s Viktóriou a do budúcna chystáme ďalších zaujímavých ľudí a nebudú to iba chatári, budú to ultra trailoví hikery, budú to outdoorové shopy a podobne. No a toto máme teraz z dnešného rozhovoru všetko a my sa potom uvidíme presne o 2 týždne. Ja verím, že to zbehne ako voda. A teda vidíme sa o 2 týždne pri ďalšom najbližšom podcaste. Tému vám ešte nepovieme, nechajte sa prekvapiť a prajeme ešte takto pekný zvyšok tohto síce už zamračeného dňa z chaty pod hrbom. Áno.